Indické rozprávky jsou staré, starší jako já. A já jsem už velmi, velmi starý. A chcete, jednu vám dnes porozprávám. Jedného dňa osol ušiel z ohrady skôr, ako ho stihli zapriahnuť do rannej roboty. Milý slon, nezdá sa ti, že pracuješ priveľa na tak krásny deň? Všetky dni sú krásne až po práci. Si hlúpy. Krásne sú dni bez práce. Haló, pán Wall, poď so mnou na prechádzku. Robota neutečí. Osol, a ty prečo nepracuješ? Oslica, poď so mnou na kukuričné pole. Najeme sa, kým sú klasy mladé a šťavnaté. A si ty ale osol. Pole stráži chlapec z dediny. Keď ťa zbadá, zmastí ťa palicou. Ech, ľudia, nestačí im, že stále niečo robia. Ešte nútia robiť aj všetky zvieratá okolo seba. Keď budeš celý deň pracovať, chlapec ti sám večer kukuricu naláme. I-a. Keby som bol levom, pardálom alebo tigrom, tých sa boja aj ľudia a nenútia ich pracovať. Naletela. Si osol a oslie uši ti vždy budú vytrčať. Osol, osol, hráš sa na mocného dravca? Rob, čo chceš. V rozhodujúcej chvíli sa aj tak prejaví tvoja oslia podstata. A teraz zmizni, ešte na mňa stúpiš, alebo ťa mám uštipnúť. Zľakli ste sa pardála, čo? Thank you.
oslica. Neboj sa, to som predsa i ja. Vidíš, aká si hlúpa? Naletela si na obyčajnú pardáliu kožu. Prečo? Začo? No a to je všetko. Tak dobrú noc a zapamätaj si. Predstierať, že si mocný dravec, je hlúposť a nie odvaha. Prejaví sa, keď ideš na vec, tvoja skutočná povaha.